Toto je odkaz riaditeľom všetkých slovenských bank. Vážení páni riaditeľia, pred pár dňami sme sa dočítali, aké rekordné zisky opäť dosahujú slovenské banky a na druhej strane, ako stále živoria občania Slovenskej republiky, kedy inflácia zdražovanie je stále najvyššia spomedzi všetkých krajín eurozóny. Z tohto dôvodu vás chcem veľmi dôrazne požiadať, aby ste prišli v najbližších týždňoch maximálne do volieb s vlastným návrhom, ako idete pomôcť ľuďom na Slovensku zvládnuť zvyšovanie úrokov, ale hlavne zvládnuť zvyšovanie splátok hypoték, ktoré ste im vo veľkom v minulých rokoch dali. Pretože ak neprídete s dobrým a dostatočným riešením, tak po voľbách vás bude čakať tvrdé opatrenie zo strany štátu. A ja vám garantujem, že my v hlase sme na takéto opatrenia pripravení. Lebo len silný štát sa dokáže postarať o svojich občanov.